Dobre, vítajte do všeho multiplayer let's play s mašinkou. Čaute. Baučiky. No poď rýchlo, našiel som nové Čakaj ty dement. Od tohto dielu sa vôbec nič nezmenilo. Lebo tento diel, za tebou som, poď tu rýchlo. Lebo ten prvý diel som natáčal asi pred minútou. Áno, to je pravda. Dobre, ja ti dám z modify mašinka, keby som náhodou skapal, dám svoje pozostatky do tejto časti. Smrdíš. Oh yeah. No, koľko teraz budeš kujiť? Ja mám tiež už. Ja už mám tiež aj sword. Cobblestoneový sword. Sorry, choď hore. Tu poď hore. Našiel som lavové jazierko. A keď chceš redstone. Dobre, len si prdnem. Ty vole, a tu je taká debilita, ja som tu vôbec nenašiel. Musíme... Poď hore, ty posratej. Čo to... Ideš si ju prdnúť do lavy? Áno. Tu poď, tu je Diamond in the sky. Aha, tu je redstone. Dobre, sa nepoďme. Mám ťa zhodiť teraz do lavy? No. Nie, čo ti šije, houpak sa. Tak ma nebudeš zabíjať s ironom. Pretože mám stále kamenný. A ja mám stále kamenný, máte čo? Ja berem XPčka. Hej, nečorkuj, more. To ťa nahlásim, že kradeš XPček. Aha, no ja milujem XPčka. Ja som počul, je tu zombík. Hej, pozri sa! Super, a je tu aj uhlie, takže môžeme, ale potrebujeme uhlie. Vieš, na... A jedlo hlavne potrebujeme. Ty vole, vieš, ak som našiel veľa uhlia, jedno uhlie. Ty vole, to je super. Nie, to je vlastne viac, lebo to je hore. Počkaj, zasvietím ti. Vojta bedeč. Jau! Veď ty zmrtým, ideš do cesty. Aha, prečo kopem za Iron? Veď Iron je drahý. Stojí 500 eček. Fakt? Koľko máš mony? Ale my si tu, na tomto serveri nebudeme nič kúpať, to je ako... niečo ako... Mám skoro jeden level. Kde si počul zombika? Ja ho počujem, ale ako mne nejde vyrobiť, vieš prečo server, lebo ja som si dal cez hamačil vyrábať. No ako som si ho vyrobila, ale mne ho nechce spustiť. Hádžem ti niečo. A ja ho počujem už. On není hore? Počkaj, no ty kop dole, ja kopem hore. Ohuje, more. Ťaž. Kde je ten zombie? Našiel som redstone. Kaže na toho zombíka, čo ti urobí? Ale čo keď je tam jaskyňa niekde? Našiel som uhlie. A to je tvoje. Ja som tu bol prvý, takže smola. Už mám jeden level. A ja Máme cez tek toho redstone. Keď nájdeme veľa surovinu, tak by som chcel začať s tým urobením tohto. Robiť s redstoneom. Ja viem robiť ako v stredne robiť s redstoneom, ale nie som úplný profík. Aha. Super. Super. Au! Sorry! Mám ťa zabiť s mojím! Nie, prosím. Ja dám ti uhlie, ja som... Kvôli tebe nemám jedlo. Aha, vlastne, ty si mi... Tu máš. Hodil som ti. Jeden! No? Ja som mal 2! Nie, ja som mal 2. Aha, vlastne... Tu máš. Cigáďo, normálne. Ty cigánka jedna. Čo som, cigánka? Neviem. Čo ti Mám XPčka, ja mám XPčka. Hurá, máš... Vred mi veci. Už som ti zobral veci všetky. Vred mi veci a pí mi to. Starodávna doba. Dobre, hádžem ti za zem. Tu máš. No nebereš to! Veď mi vredi môj meč! Dobre, počkaj. Vred všetko do posledného. Tak vrátim ti všetko, ti hádžem na zem, ty šunka. Hej, čo mi dáš to tie voviny? Všetko mi to bere naspäť. Máš to? A ešte meč. A kde si? Prvé sa mi ukáž. Veď tu som pred tebou, more. Dobre.
O čo sa snažíš? Ma zabiť? Nie, prosím, už budem dobrý. Prosím, Dobre, odhlasujem sa. Vráť meď. Dobre, ale keď sa mi... Dobre, počkaj, ja si prvý odhlasím. Ne, ty si aký gaďo. Čo som ťa nevidel. Bože. Už natáčaš? Železo! Tu máš meč. Vieš, ja už dávno natáčam. Ty si aký cigán. Hodil som ti meč. Ty si aký cigán. Chcel si ma zabiť? Nie, nezabíjaj ma, sme si kvit. A daj mi tu torče. Aha. A som ti chcel ešte dať... bedrock. Zase bedrock. Oh shit. Yes, po tebou je. Aha, ty... Však po tebou je. Ja si, že to kopem. Aha. Shit. Kopeš jak buzna na trhu. Shit. Mám Hej, ťa idem zakopať. Shit. Kde si? Ja pri tebou. Aha, mne to tak seklo, že až. Ty si taký jemný. Au. Už je seklo. Ahoj. Ne, nerob! Si debil. Čo sa nedá, aha. Si debil, ešte raz to sprav. Au, ty si ma zabil, daj mi naspäť. Máš tam svoje veci, stále. Daj mi please veci. A počkaj, no príjmi to. To znamená, že nemáš robiť gaďoviny. Dobre, viem. Dobre, už budem, dodržiavať pravidla. Mám len, ale ty si mi nevrátil všetko. Vrátil, je to tu všetko. Nie. Áno, všetko do posledného. Nemám všetko, mám len jedno meso a však vráť mi veci, ja tu nič nemám. Vrátil som ti všetko do posledného centu. A kde to je? Asi, že som ti to hodil tam a bože! Ty si čo? No daj mi to, please. Veď som ti to tu hodil. Čo? Nič nie je, nič nemám. Čo ešte odo mňa chceš? Nič nemám, ty šunka. Ja som ti tam tie veci hodil. Aha, fakt. Oni sa do minúty vymážu. Ty si ja prečo? Nie. Veď máš meso. Zabite. Dobre, už nebudem. Ale tak please daj mi veci. Dobre. No príjmi to. Tu máš. Som ti hodil šunku. Kde? Čo? Kde? Hodil šunku. Ty vole, ale daj mi meč. Ja nemám nič. Fakt? Veď fakt! Neklamem! Rýchlo, pojú. Yes. Neprosím sa, prdnem home. Veď čo robíš, ja nič nemám. Daj home a dones mi aspoň jeden stone sword a jeden stone pickaxe. Dobre, príjmi to a chod tam, do tej cesty, kde je tam. Ja, dobre. T. A vred mi veci. To čo som teraz spravil? Si tu? Nie. Až teraz. Tu máš veci. Hádžem ti, tu máš. Áno. A idem preč. Áno. A čorče? Torče som ti, ja som ti dal len niečo iné. A uhlie? Uhlie som ti nedal, tu máš. Ale ty máš torčky. Sakra, lavové jazierko. Super, kde? Pozor! Počkaj, Grivel. Pozor, Grivel, dávam. Nie, ty si aký dement! Ty si debil! Veď mal som 9 igon! Ty si debil! Dobre, nenatáčaj za mnou, čau, ja som tvoj kamoš. Však dobre, sorry. Ja som kamoš. Ja umieram. Ja som tvoj kamoš. Dobre, že ja ti vrátim, ale aj tak máme v truhlici kopu ironov. Ja som tvoj kamoš. Fakt? Dobre, tak čau, zo Skypeu sa nerozprávame asi. Si ma nasral. Sorry, no. Dobre, idem home. My už ani žiadne iron nemáme už.
Nie vôbec, tak máme vstuplice. 2 irony, no, sorry, 2 irony. 4. No, sorry, no to 5. No, sorry, no to 1. Hej, 1. Teraz to musím všetko ťažiť od znova. Úplného debila. Nemáš aspoň nejaké veci? Mám. Čo? Kamene. Ty hajzel. Ešte raz to spravíš, že nie som tvoj kamoš. Dobre, nie som kamoš. Dobre, dám ti všetko, Kurde, musím ťažiť od znova. Veci, nemám v tebe veľa toto Mal som ironu. 9 iron, cez stack uhlia, 2 krumpáče stone, 1 železný krumpáč, skoro nerozbitý. A? To si urobil, ja viem, že si to urobil na schvál. Lebo ma stále provokuješ, ty vole, stále nikde nemôžem sa pozerať. Ja som ešte povedal, že ešte idem robiť torče a ty ešte to na schvál robíš. Jaký zmrt si ty, to je bol. Aha, mi povieš, že vrátim ti veci a nie si hovno si mi vrátil. Vrátil, on vieš, on sa respawnový. Jasné si mi vrátil veci, jo, no jasné, ty si všetko mi vrátil. Áno, ja som ho vrátil. On sa vieš, on respawnový. Vieš čo je respawnový? Hej. Že do minúty, on je nastavil, že do minúty sa respawnú a ja som presne hodil vtedy, jak sa majú respawnúť a sa respawnuli. Dobre, tak... ja teraz ma zabiješ, to je rýchlo. A ja dávam home. Už. Nestihol. Hajzo. Niekto mi píše na skipe. Niekto? Kamoš Martin. Jaký Martin? Dajaký. To Hej, nepoznáš, to ja som sorry, ja som nevedel, že sa kamaráti s Hukom. To nie je Huk! Ty vole, to je jeden kamoš z predošlého servera, ty hajzel. Jasné. No, ku tebe som prišiel moje veci, teraz sú tu v hlave. Dobre, ja ti to všetko vynahradím. Dobre, tak vykop mi 9 ironov. Dobre, že ja pôjdem znova kopať. Hej, ale musím ísť naťažiť drievku, keď ti to nebude vadiť. Ja si, že v tamtej česte ty smrť. No tak super, ja teraz poviem akože ku tebe sa teleportnem a... No ja ti kažem. Zlato! 2 zlata som našiel, baby, on the bed. A teraz si idem kopať železo a možno nájdem ti ho aj tak. Lebo ty nevieš, keby sme nekopali až pod bedrock, tak by sme niečo našli. Dia. Na šofy? Nie. Keby som našiel, to tebe nedám ani kus. Však ja viem. Si robím vlastnú cestu a si do nej dám dia. Čo si našiel dia? Ty je debil. Aha, myslím, že ti uverím. Dobre, po tejto hádke môžeme ukončiť tento diel. Tento diel sa bude volať hádka. Áno, aj nás sa volá. A smrť a hádka. Volá sa menom... Dobre, s Bohom.